Náš baník pracuje, takže my máme sviatok. Zároveň vás vítam na dnešnej výročnej členskej schôdzi Baníckeho združenia v Dobšinej a dovolte mi osobitne privítať pána primátora Janka Slováka a vás všetkých. A týchto zároveň dnešnú schôdzu dávam slovo pánovi predsedovi. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení bratia baníci, vážení hostia. Vítam vás na dnešnej schôdzi a hneď začiatkom tejto schôdze, keďže táto schôdza je zároveň aj pracovnou schôdzou, by som chcel dať, aby sme schválili mandátnu a volebnú komisiu, pretože budeme mať voľby výboru, aj z toho dôvodu, že sme sa spojili v tej združení. Takže do mandátnej komisie sú navrhnutí pán František Novotný, pán Stano Grančák a pán Feroz List. Dávam hlasovať, to je za to, aby títo páni tam boli. Zdržal sa niekto proti. A volebná komisia je páni Slavo Jendrál, Ondrej Jendrál a Marian Valentko. Dávam takisto hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Vážené dámy, vážení páni, chcel by som poprosiť, alebo keď treba dám hlasovať za to, že by sme mohli túto schôdzu viesť po sediačky, pretože niektoré veci bude treba čítať a není to už tak, jak to bolo v minulosti, že bol rečnícky pult a za tým pultom sa stalo. Není papiere a my čo slabšie vidíme, musíme potom zvysoka na to pozerať, takže súhlasíte s tým, aby sme viedli schôdzu po sediačky? Takže vážení hostia, vážené dámy a páni bratia baníci, vítam vás na dnešnej výročnej schôdzi, ktorá je výnimočná aj tým, že sme sa v roku 2014, ja som napísal 1914, ale sa rozprávim, 2014 pričlenili ku klubu občianske združenie Klub Histórie Dobšina a prijali sme spoločný názov Banícke združenie Bruderschaft Dobšina. Tento úkon sme urobili po zvážení situácie v oboch združeniach a potrebe, aby bol naplnený cieľ týchto združení. To znamená zachovať históriu baníctva v Dobšinej a zároveň zachrániť čo najviac artefaktov baníctva, pretože podľa poznatkov, ktoré máme, veľmi veľa vecí odchádza do nenávratu. Zároveň chcem medzi nami privítať aj nových členov Baníckeho združenia, to sú členovia klubu občianske združenie Klub Histórie Dobšina a zároveň títo členovia sa stali aj členmi najstaršieho baníckeho združenia, môžem povedať, že na Slovensku, ktoré je ešte aj funkčné. Samozrejme, že záujemcovia alebo tí, ktorí boli prijatí, tak podľa záujmu ich a podľa stanov, ktoré máme, ich príjmeme do baníckeho stavu, to znamená lopatovaním, ktoré uskutočníme počas tejto schôdze. Ja som oslovil pána primátora a on povedal, že súhlasí, aby bol našim členom, takže jeho dáme bez voľby demokratickejší, chce, alebo nechce, on prijatý na lade bude a ostatní samozrejme majú na výber. A to nie každý člen vydá čítať. Ne. Ja to hneď prečítam, ako to funguje. Vážení, chcem prečítať, pretože je na výročnej členskej schôdzi, aby schválila postup, aký máme. To znamená, že máme tu na stanovy občianskeho združenia Klubu Histórie Dobšina, ktoré boli zaregistrované na ministerstve
vnútra Slovenskej republiky. Tieto stanovy sú platné a v podstate mali by sme si ich spoločne schváliť. Keď dovolíte, ja by som tieto stanovy prečítal a potom by som ešte prečítal návrh na doplnenie týchto stanov podľa banických tradícií a samozrejme všetky pripomienky, ktoré by boli ku týmto stanovám, by sme si povedali a potom by sme tieto stanovy schválili.